No to ideš otvárať? No tak páči sa otvárať. No, ideš otvárať? Čo ti mám pomôcť? Či sa nám to podarí. Tam máš baby na chvíľočku. To je zajačík. Preto nám to nejde. S nožničkami to musíme. Máme porobať takú dierku. Mohli by sme to otvoriť, čo si na to. Pozor, už mi to celkom ide. Pomôžeš mi trošičku? No, trošku podrž. Držkáš? Držkáš to? Či nedržkáš? Čo robíš na tieto synečky? Trošku pomôcť, Milačík. Čo je tam? Prekvapenie tam je. No prekvapenie, tak vyber. Čo tam je? Aj to zabalili? No tak to ešte otvor. Môžem sa pozrieť, čo tam je. Šup. No, otvor. Čo to tam je? Pozri, čelenka. Čelenka. Tričenko. Čelenky vidíš ukázanie? Dobre, daj si na hlavičku. Tričenko predĺžené. No pekná je tá čelenka. Tričko a leginky. No, pekné, páči sa ti? Toto sa mi ti čelenka. Si kočka, si kočka. Naťaľniček, je dosť hrubé tričenko, super. Veľmi pekné. No, keď si